je taký nebezpečný pre kresťanov? Prosím ťa, ty sa ma takto naivne opýtaš, že to sú hrozné veci. Neviete, čo všetko sa môže stať. Jeden blbý žartík a nevieš, či nepovieš nejakú teologickú hlúposť. A už vôbec netušíte. Banda jedna Čriepkovská, koho môžete uraziť? No, však to by sa urazil pre žartík, to až takí ľudia nie sú, že by sa urazili. Naši diváci určite nie. Takých 80% alebo 99%. Ja to prepáč, Jožo, Anša. Tak možno 99,9. Celých 9. Celý 9. A zavarde. Ale Vlado, už prestaň! Ale Ale Vlado, No, už čo je? prestaň! Hej, Prestaň, nerob také veci. čo vy tu zase robíte, pani? Tu sa robí vážna katolícka práca. Ale Vlado, Však zasmejme už sa prestaň. trošku. Vlado, však zasmejme sa trošku. Vlado, Vlado, už Prestaň! Ale Vlado, už prestaň! Zasmejme sa! Tak dosť. My tu nie sme na tržnici, aby bolo v tejto cirkvi a v tejto komunite už teraz jasno. Pekne, do pozoru. Neháme zdutočená. Tváriť sa vážne. Najlepšie. Neusmievaj sa. To je mima. Hej, mima. Hej. Mima. Neusmievaj sa. Tvárime sa na mosúrenie.